Ak máte účet Slovenskej sporiteľni, tak celú banku môžete nosiť vo vrecku. To vďaka najlepšej bankovej aplikácii George, ktorú vám teraz pomôžem aktivovať. V App Store alebo Google Play nájdete apku George Slovensko a stiahnite si ju do mobilu. Máte? Tak si ju rovno otvorte. Na úvod vám George ukáže niektoré šikovné vychytávky, ktoré vám uľahčia každodenné bankovanie. Poďme si ich rovno vyskúšať. Ak už ste klientom Slovenskej sporiteľne, tak stlačte Chcem sa prihlásiť. Zadajte vaše prihlasovacie meno a heslo, ktoré používate v internet bankingu v počítači. Toto stačí spraviť len pri prvom prihlásení. Potom sa už môžete do Georgia prihlásiť cez Face ID alebo Touch ID, alebo si zvolíte vlastný PIN. Hotovo. Bezpečnostný prístup máte nastavený. Nezabudnite Georgeovi dovoliť, aby vám posielal hlásenia. Cez push notifikácie sa totižto okamžite dozviete o obratoch či platbách, jednoducho všetko, čo sa vám deje s peniazmi na účte. Sme v 21. storočí a platíme moderne, tak využite možnosť pridať si platobnú kartu do Apple Pay alebo Google Pay. Vďaka tomu budete môcť platiť mobilom či hodinkami a kartu už fyzicky nebudete musieť nosiť so sebou. Hotovo, všetko máme nastavené, účet a prakticky celú banku tak máte v mobile. Vítajte v Georgeovi, najobľúbenejšom mobilnom bankovaní na Slovensku.